Podmienky sú tu samozrejme ligové, takže spokojnosť, samozrejme uvidíme, jak pôjdeme na budúci týždeň do tej hernej stránky, tak tam nám samozrejme povie viacej. Určite nie. Tak samozrejme zatiaľ je to... Tak ja samozrejme to mám vyskúšané už. Chci? Tak samozrejme dosávadne. Hráču. Tak samozrejme sú tam dobrí a ďalší deň je to samozrejme posilná, ktorá je rozdelená do skupina, tam hráči samozrejme pracujú. Tak my samozrejme prišli sme, chceme na perspektúru. Tak my samozrejme musíme povedať, že prvý počas. Tak samozrejme, tak Roman pôjde. Tak ja samozrejme, ako tam hovorí. Tak my samozrejme sa to hodnotí veľmi dobre, pretože... Tak ja samozrejme súhlasím s Pepom. Tak ja samozrejme musím povedať. Tak samozrejme ďakujem za gratuláciu, ten zápas. Samozrejme, ja drávam s B tými, pretože samozrejme v Lige, keď človek je, tak sa s tým nestretávala. Tak ja samozrejme... Poprvé som sa... Tak samozrejme... Tak samozrejme vedeli sme, že...